No, tak aby sme mali na pamiatku, tak tuto máš, si natáčaj tunel. Rozprávaj si. Blá, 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 blá. Prechádzame cez... Čo? Aký tunel? Svätý Rok. Kde sme? Pohorí Velebit. V ktorej krajine? Chorvátsko. Dĺžka tunela 6000 km. Či metrov, počkaj. Dávaj pozor. Dobre, dobre. Dodržuj razmak. No, čo ešte? Že ťa ľúbim. No. Ešte niečo? Chceš Ľúbim mi ťa. dodať? Nechcem. No. Chodíme Tak, napred. dneska je, myslím, že 26. 2007. No čo, 2007. 2007. Sme v Chorvátsku, ideme teraz do... Daj, už vám môžeš to vypnúť. Ideme teraz. Dávaj pozor. Ideme teraz kade z Víru, ideme myslím do rieky alebo tak nejako. To ale nemení zase to bylo. A čo ešte, boli sme tu na dovolenke, teraz sme tu už týždeň a pol. A ešte tu budeme 3 dní aspoň, 4.